sa mu tu zabudza. Aha. Kto tu bubnuje? Kto tu bubnuje po radiátore? Kto je toto? Kto je toto? Aha. Pomoc, prišli mimozemšťania. Tí takzvaní bulíci. Pomoc, jaj. Lásky plný, láskou vás obdaria a infarkt vám donesú. To sú oni. Tí mimoni. Mimoni, a my sa nedáme, kde máme nejaké piškoty na nich pomáhajú. Kde to je? Rýchle, vstávame. Bulíci. A koľkože je hodín? Koľko môže byť hodín? Juj. Aha. Po prvých piškotách vyzerá, že to zaberá. No, aj s radiátorom prileteli, aj s radiátorom vyzerá, že aj odletia.